Vicepremier a minister životného prostredia Tomáš Tarabá za SNS. Dobrý deň. Dobrý deň, prejme. A šéf poslancov hnutia Slovensko Michal Šipoš. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Šipoš, postaví vaše hnutie vlastného prezidentského kandidáta? Momentálne o tom rokujeme veľmi intenzívne v našom hnutí, keďže ten čas je do útorka. Máme pripravené rôzne verzie a rôzne varianty a to definitívne rozhodnutie, či postavíme vlastného kandidáta, alebo si počkáme na definitívne znenie všetkých kandidátov a potom sa vyjadríme k podpore niekoho, povieme v útorok. Rozumiem, že nechcete prezrádzať konkrétne mená, napriek tomu nedá sa mi neopýtať, bude ním Marek Krajčí? Špekuluje sa v médiách, či ním nebude Igor Matovič? Nechcem momentálne teraz ani potvrdiť, ani vyvrátiť žiadne meno, ale je pravda, že jedným z kandidátov, o ktorom uvažujeme, je aj Marek Krajčí. Pán vicepremiér Taraba, v SNS bolo také, že Andrej Danko pôjde kandidovať, potom nepôjde, potom sa uvažovalo o podpore Štefana Harabina. Nakoniec je to Andrej Danko, je to už definitívne? Ja na otázku, že koho by sme mali podporiť v prvom kole, som vždy hovoril, že Slovenská národná strana, aj keď nie som jej člen, by mala, vzhľadom na to, že je historicky najstaršia strana, vedieť postaviť niekoho. A kdokoľvek to bude, na kom sa zhodnú, tak by mal logicky do toho ísť. Evidujem to tak, že SNS sa rozhodlo, že postaví v prvom kole Andreja Danka. Samozrejme, že voľba prezidenta je fluidný proces, kedy kandidáti vyhodnocujú svoju šancu, svoje percentuálne zisky a podľa toho sa počas vývoja aj rozhodujú. To znamená, myslím si, že nie je vylúčené, že ešte môže v určitej fáze dojsť k nejakej dohode buď s pánom Harabinom, že by podporil Danka, alebo Danko by podporil Harabina. Myslím si, že to otvorené je. V tejto fáze je jasné... teraz o prvom kole alebo o druhom kole? Tak vychádzame z toho, že sme pred prvým kolom, takže v prvom kole ešte pred voľbou, samozrejme, ak by jeden z tých kandidátov asi videl, že má nejaký percentuálne výrazne nižší oproti tomu druhému nejakú nižšiu prognozu na zisk percent, tak by mal logicky posilniť toho, ktorý je. Takže myslím si, že v tejto fáze to bude o tom, že ktorý z nich bude mať väčšiu pozíciu a podľa toho je možné, že tam nejaké dohode ešte pred finálnym ako prvým kolom príde, pred to voľbou. No a v druhom kole to už potom bude úplne o niečom inom. Takže Preskočme toto. Teda Štefan Harabin avizuje, že ide kandidovať rovnako aj Andrej Danko. Pripustíme, že či už dôjde k nejakej dohode alebo nedôjde k nejakej dohode pred prvým kolom. V druhom kole viete si predstaviť, napriek tomu, že nie ste členom, ale predsa len ste súčasťou vládnej koalície, že by Slovenská národná strana podporila Petra Pellegriniho, alebo podporíte toho kandidáta, v tomto prípade či už Andreja Danka alebo Štefana Harabina? Samozrejme, ak budeme vychádzať teda z toho, že v druhom kole by bol pán Pellegrini a Korčok, tak je dôležité, aby bol rozdiel medzi Pellegrinim a Korčokom. To som vždy hovoril, že by malo byť v záujme pána Pellegriniho, aby sa čo najviac začítateľne vedel od Korčoka odlišiť, pretože toto sa udialo v predošlých prezidentských voľbách, že národný volič nešiel voliť, pretože vo finále až taký rozdiel medzi pánom Ševčovičom a Čaputovom nevidel a zostal v podstate doma. A keď rezne tomu nepomohli, vyprážanie nedelných rezňov? A keď národný volič zostane aj pred týmto druhým kolom doma, tak to by bolo to, čo by vedelo pánovi Pellegrinimu uškodiť a preto ja sa ani nevťahujem do nejakých mediálnych odkazov. Proste pred druhým kolom samozrejme to, čo mne je teraz už, by som povedal, sympatické, že pán Pellegrini aj počas tejto schôdze jasne ukázal, že vie prijať rozhodnutia, že nie je mu ľahostajné, že štát je paralizovaný nejakými prízemnými obštrukciami, že tam 1500 krát niekto povie nie, hej, tú istú vec opakuje. A toto sú veci, ktoré pomáhajú pánovi Pellegrinimu mať na svojej strane potenciálne toho národného voliča, ale samozrejme sú tu ešte otázky aj iné, napríklad čo mňa osobne bude zaujímať sa viesť debatu s pánom Pellegrinim, že po prípade, ak by bol prezidentom a prejde nejaký kultúrno-etický zákon v parlamente, čisto teoretické, nechcem, aby také veci, netlačím na ňo, aby ich verejne obhajoval, ale ako sa v tých veciach postaví, že či bude robiť obštrukcie, či sa bude odvolávať na ústavný súd, alebo príjme fakt, že v parlamente niečo prešlo. Takže toto je dôležité, aby sme potom vedeli mi komunikovať, ale teraz v tejto prvej fáze robíme všetko preto, aby ten národný kandidát dostal čo najviac percent. Ešte jedna otázka, hneď vám dám priestor, lebo médiá otvorene špekulujú, respektíve v kuloároch sa hovorí, že Peter Pellegrini bude mať istú podporu SNS a dopomohla k tomu aj autonehoda Andreja Danka,
že malo dôjsť ako keby v zákulisí k nejakým dohodám, že tá nehoda sa nebude vyťahovať a za to Andrej Danko nebude útočiť na Petra Pellegriniho. Toto viem absolútne takto. To, že by nemali na seba verejne útočiť, to si myslím, že je v rámci koaličných vzťahov normálna vec, pretože veď sme zažili za 3 roky, čo znamená, keď niekto verejne na seba útočí. Ja môžem absolútne vylúčiť, že by bola, alebo že by prebehla akákoľvek debata typu, že vy neinformujete o nehode a my podporíme, alebo Pellegriniho. Toto môžem vylúčiť. Tá nehoda je, myslím si, tiež súčasť už nejakej predvolebnej kampane, veď každý si na to názor už dávno urobil, ale druhá vec, ktorá je podstatnejšia. Pán Pellegrini, ak sa bude vedieť jasne odlišovať od pána Korčoka, je to to, čo mu viac pomôže, prípadne pri tej debate o podpore pred druhým kolom. Rozumiem. Pán Šipoš, aj keď Hnutie Slovensko, ešte máme zaužívané Oľano, aj keď Hnutie Slovensko postaví do prvého kola vlastného kandidáta, či už to bude Marek Krajčí alebo niekto iný, viete si vy predstaviť, rovnaká otázka ako na pána ministra Tarabu, že by ste v druhom kole podporili Ivana Korčoka napriek nejakým rozdielnym názorom v kultúrno-etických názoroch po prípade zahranično-politickej orientácii? Áno, treba si jasne povedať, že prezident má v rukách obrovskú moc. Napríklad môže udeliť milosť komukoľvek. A toto je podľa mňa veľké nebezpečenstvo v prípade víťazstva Pellegriniho, ktorého favorizuje veľa prieskumov a Pellegrini sa už aj tak tvári, že už ten prezident by mohol byť. A toto je podľa mňa veľmi nebezpečné pre slovenskú demokraciu, pretože vieme veľmi dobre, že Pellegrini, a teraz to ukazuje v parlamente po voľbách a pri tých zákonoch, kedy porušuje vlastné slova, ktoré hovoril, keď bol zvolený za predsedu parlamentu, tak ja si osobne myslím, že on robí všetko, čo mu Fico nakáže. Keď mu Fico ukáže na nejakého zločinca, ktorý bol už odsúdený, aby mu dal milosť, Pellegrini bez váhania to urobí. Preto je veľmi dôležité, aby sa prezidentom nestal Pellegrini, aby sa stal prezidentom človek, ktorý bude takou rovnováhou v rámci momentálne vlády a opozície, alebo možno ľudí na námestiach, ktorí sa stretávajú a bojujú proti tomu, čo tu vláda stvára. Čiže pre nás je podstatné, aby vyhral demokratický kandidát a keď sa stane situácia, že v druhom kole bude Korčok, lebo teraz to prieskumy hovoria, ale nemusí to stať. Nemusí sa to tak stať, ale naozaj momentálne prieskumy ukazujú, že favoritmi prezidentských volieb majú byť Peter Pellegrini a Ivan Korčok. Preto aj debatujeme o prípadnej podpore v druhom kole. No, my urobíme všetko preto, aby Pellegrini nevyhral, poviem to takto. A samozrejme, že vyjadríme sa potom pred druhým kolom, komu tú podporu dáme. Chcem sa spýtať, ešte posledná otázka k prezidentským voľbám pre vás oboch páni. Čo budete robiť, ak prezidentské voľby vyhrá Peter Pellegrini a koalícia dostane naozaj, alebo obsadí všetky ústavné pozície v tejto krajine? S výnimkou ústavného súdu zatiaľ. No, bude to zase obrovská sila v rukách Fica, pretože teraz ešte nemal v rukách prezidentský úrad, respektíve stále tam mohla prezidentka bude zákon vrátiť do parlamentu alebo mohla sa obrátiť na ústavný súd a využiť tie nástroje, ktoré má v rukách. Ja si myslím, že keď bude prezidentom Pellegrini, tak Fico bude mať zase ďalšieho človeka na najvyššej ústavnej pozícii a ovládnu totálne Slovensko. Pán vicepremiér, čo bude robiť koalícia, ak by sa náhodou stalo, že prezidentské voľby vyhrá Ivan Korčok a vládna koalícia nebude mať všetko pod kontrolou? Na margo len všetci, by som povedal, kandidáti koalície sú demokratickí kandidáti, takže určite nesúhlasím s tvrdením, že je tu jeden demokratický kandidát Korčok a všetko ostatní sú predstavitelia nedemokratického režimu, takže sú to demokratickí kandidáti. To, ak by pán Pellegrini sa stal prezidentom alebo kdokoľvek iný z koalície, to je falošný narratív, že koalícia bude mať všetko v ruke, ako keby to bol nejaký nový moment v našich dejinách. Veď ešte rok dozadu všetko v rukách mala opozícia terajšia. Majú prezidentku, mali predsedu Národnej rady, mali premiéra, mali všetko. To znamená, že nič nové na svete sa neudeje. A rozdiel medzi pánom Korčokom a akýmkoľvek koaličným kandidátom bude práve ten, že ak strany, ktoré na Slovensku 3 roky ukázali, čo je v priamom prenose chaos, tak keď strany chaosu postavia nejakého kandidáta, tak nemá za úlohu nič iné, iba rozsievať tú chaos. To znamená, bude to permanentný konflikt medzi vládou, medzi parlamentom, medzi prezidentským palácom. A to, čo chcem povedať,
Vy nepotrebujete a nikto nepotrebuje prezidenta na zákony, aby ich poslal na ústavný súd. Viete podpísať ako poslanci, sami sme to v opozícii robili, podnety na ústavný súd, viete posielať tam zákony. To znamená, že to je tiež taký falošný narratív. Takže ak by, pozrite, vyhral pán Korčok, čo vidíme už dnes, že o tom všetkom sú aj tie protesty, o tom by to povedal otvorene pán Trúban z Progresívneho Slovenska, že tie protesty sú o podpore Korčoka. Áno, sme v nejakej fáze veľmi teraz intenzívneho politického boja o prezidentský palác. My ako koalícia v určitej fáze samozrejme, že sa budeme musieť tiež zomknúť a jasne sa postaviť za kandidáta, ktorý bude mať najvyššiu šancu. No a jak voliči rozhodnú, my sme demokrati, pretože sme demokrati, tak im iba zagratulujeme, že ste sa rozhodli správne. By som len zareagoval veľmi krátko, že kto je demokrat a kto nie je demokrat. Podľa mňa demokrat nie je ten, kto berie slovo v parlamente opozícii. Demokrat nie je ten, ktorý dáva urýchlené, skrátené, expresné legislatívne konania bez toho, že by na to bol dôvod. Demokrat nedáva opozícii polená pod nohy tak, že necháva ich rokovať všetkých v noci, aby sa unavili a potom na druhý deň nemohli byť v robote. Toto všetko robí Peter Pellegrini. A takisto Andrej Danko mu prisluhuje spolu s Blahom a Žigom, ktorí sedia momentálne v parlamente. A toto podľa mňa nie je správne demokrat. Lebo keby Pellegrini bol demokrat, tak si stojí za svojimi slovami, ktoré povedal hneď v prvý deň, keď bol zvolený za predsedu parlamentu. A tam hovoril, že bude dávať priestor všetkým, aj opozičným, aj koaličným. Nebude sa vyvyšovať, nebude brať slovo opozičným poslancom, priniesie novú politickú kultúru. A v zápätí si sám nakadil do úst a robil úplne a robí úplne iné veci, ako hlásal v tom prejave. Pán kolega, len podľa týchto kritérií, ktoré si práve povedal, tak na prvom mieste demokrati nie ste vy. Vy ste menili ústavu Slovenskej republiky v skrátenom legislatívnom konaní dvakrát. Raz, keď ste obmedzovali práva ústavného súdu posudzovať ústavné zákony. Vtedy ste to urobili expresne, myslím, do 3 dní. My dokonca ako poslanci sme vtedy ani ráno nevedeli, že taký zákon ide do parlamentu. Ale to, čo je nadôvažok tej vašej nedemokratičnosti, že vy ste to urobili v čase núdzového stavu, kedy ja nepoznám demokratický režim na svete, ktorý by v núdzovom stave, kedy ste zabranili ľuďom brániť svoje ľudské práva na uliciach, pretože núdzový stav je o tom, že nemôžete ísť protestovať. Vy ste v núdzovom stave menili ústavu skrátenom legislatívnom konaní. Druhýkrát ste to urobili pri súdnej mape, ktorá rušila súdy v Bratislave, výsledkom ktorých bolo tie plné krabice spisov a 54 000 poprehadzovaných prípadov. A to, že ste obmedzovali napríklad vy debatu, že ste rozhodli, že stačilo a Boris Kollár nám vtedy povedal, že všetky príspevky on zverejní na web stránke ostatné. To, že napríklad, a to ja vždy a stále budem opakovať, mne ste bránili niekoľko mesiacov chodiť do parlamentu, lebo som odmietol ukazovať modrý papieri, ktorý nariadil hygienik, len preto, že som chcel ukázať na to, že poslanec nemá v mandáte svojho výkonu povinnosť ukazovať niekoľko modrý papierik. Vy ste nelegitímne viedli schôdze. Takže ak chcete, môže sa tu niekto postaviť, ktorý toto nerobil a povedať potom, že on nie je demokrat, ale nie vy, ktorí ste ukázali v priamom prenose, čo to je nedemokratickým spôsobom riadiť parlament. Dobre, ja len zareagujem, ja. Že čo sa týka toho, čo sa robilo počas pandémie. A ja následne položím otázku. My sme nikdy neskracovali rozpravu tak, ako teraz sa skracovala rozprava. Či už pri trestnom zákone, alebo to bolo pri rozpočte, proste obmedzujete opozíciu v tom, že niektorí moji kolegovia nemohli ani vystúpiť, lebo nevzýšlo na nich čas. Čo sa týka pandémie, tam si všetci dobre pamätáme, že to nebolo, že na Slovensku si tu niekto vymyslel pandémiu. To bol obrovský celosvetový problém a my sme jednoducho robili všetko preto, aby sme chránili zdravie a životy ľudí. To nebolo z rozmaru, že teraz my si poďme sa testovať, kto sa chce, kto sa nechce. Tam išlo o to, aby sme chránili zamestnancov Národnej rady. A každý normálny, príčetný človek nemal problém s tým ísť na test. Ja si pamätám, keď robia to rôzni ľudia, keď idú k lekárovi, tak prvá vec, keď majú podozrenie na nejaké ochorenie, tak si dajú robiť test, aby vedeli, či majú vírusové alebo bakteriálne ochorenie a nikto z toho nerobí vedu. A napriek tomu Fico zvolával tie protesty, napriek tomu na tie ulice zvolával tých starých dôchodcov a nie jeden človek potom nám povedal, keď sme chodili po Slovensku, že jeho rodinný príslušník, jeho manželka, jeho babka zomrela na základe toho, že sa nakazil na tých protestoch. Vtedy išlo o to, aby sme chránili ľudí a nie, aby sme obmedzovali demokraciu. Ale to vám mnohí vyčítali aj pri nariadenom celonárodnom plošnom testovaní. Ktoré všetci odhalilo? Si ho pamätáme, že keď bola zima, tak ľudia stáli vo frontách pred
testovacími centrami, je ale na margo toho, aby sme boli vyvážení. Ešte vám dopoviem jednou vetou, že ak si zoberiete potom následne Rakúsko, robilo celoplošné testovanie, v Dánsku oveľa viac sa testovalo ako na Slovensku, čo si myslím, že je oveľa vyspelejšia krajina. A ja vám môžem povedať konkrétny príklad, kde celoplošné testovanie odhalilo len v okrese, z ktorého pochádzam, Stará Ľubovňa, tri ohniska, o ktorých nikto netušil, že sú. Ja iba keď hovoríme o tom, že kto ako ale išlo o záchranu, počkajte, ale ochranu života a zdravia ministra. Ja teraz neriešim to testovanie. Ja riešim to, že si teraz predstavte, že my ráno by sme rozhodli, že drahí poslanci opozície, môžete ísť hlasovať len vtedy, ak nám ukážete, že ste ráno boli napríklad na hygienickej prehliadke u doktora a donesete nám nejaký žltý, nazveme to, papierik. To je tá pointa. A to bolo tá pre pointa všetkých, aj koaličných a opozičných. No, pokiaľ ste vyslovene vás testovali a nás nie. To bolo férovo voči všetkým. Áno, a potom ten za to 5-centovou fóliou, pamätáte si za to maliarskou fóliou, čo bol tam hore nakazený, ten poslanec, čo to bol Dimeši, tuším. Zrazu ste si vybrali, toto bol ten rozdiel, mňa zdravého ste nepúšťali, pretože som hovoril, že to, čo robíte, je vaša svojvola, ale keď ste potrebovali Dimešiho hlas, tak ste ho dotiahli chorého a dali ste ho tam hore napriek tomu a dali kúpili ste mu v maliarstve tú 5-centovú fóliu a tam ste ho za to akože schovali a tvarili sme sa, že na základe akého nariadenia toto robíte. A toho hygienika ste mali takto na šnúrke, ktorý vám robil, čo vy ste mu povedali. Dobre, takže tieto vaše kreatívne metódy nedemokratičnosti sú neskutočné. Nezostaneme tri veci. Hygienik tam bol už za Pellegrinu, za Fica, bol svojprávny. Po druhé, keď poslanec Národnej rady... Zostal tam aj teraz, ak sa nemýlim. Áno, keď poslanec Národnej rady mal to ochorenie a chceli zhlasovať, tak sme mu to umožnili tak, aby neohrozil zamestnancov. A ja som chcel zhlasovať. Tak ste mohli kľudne požiadať a boli by ste tam. Bol za tú fóliu, mal respirátor, išli samostatným vchodom, len aby ochránili zamestnancov Národnej rady. A kto chcel a mal tú snahu, tak sa tam dostal. Potrebovali ste ho hlasovať. Aj tí poslanci chceli slobodne tam ísť. Všetci si to pamätáme, že ľudia sedeli alebo boli zavretí doma a poslanci mohli ísť za fóliu do parlamentu. Po prípade historky z Bratislavy o tom, ako sa ústavní činitelia stretávali v zavretých reštauráciách za zatiahnutými žalúziami. Veľa opatrení sa aj obchádzalo. Chcem sa ale nadviažme teda na tú debatu, keď opozícia veľmi výrazne kritizuje skrátenie legislatívneho procesu v diskusii o novele trestného zákona a rušení UŠP. Jedna veľmi jednoduchá otázka. Rozumiem, čo kritizujete. Napriek tomu, neuznávate aspoň trochu, že koalícia nemôže takto vládnuť, že nie je schopná prijímať zákony, lebo sa už niekoľko týždňov a mesiacov bavíme iba o novele trestného zákona a o rušení UŠP? Koalícia chce prijať akýkoľvek iný zákon, stačí, aby prerušila to rokovanie o tom trestnom zákone a parlament bude fungovať úplne normálne. Čiže je to ich rozhodnutie. Nemyslíte si, že opozícia takto znefunkčňuje vládnutie koalície? My robíme všetko preto, a je to naša občianska povinnosť, aby sme zamedzili zákonu o trestnom poriadku, kedy sa idú znižovať trestné sadzby, kedy sa idú pozývať na Slovensko vlastne zlodeje a kriminálnici a kedy sa idú očisťovať vládni predstavitelia, ktorí za 12 rokov Smeru tu napáchali rôzne kriminálne. Ja rozumiem retorike opozície, iba sa pýtam, že už celé týždne a koniec koncov aj v tejto relácii o ničom inom nehovoríme, iba o novele trestného zákona. A teraz bez akejkoľvek ideológie, iba to konštatujem, o novele trestného zákona a o rušení UŠP, že žiadna iná téma sa na program parlamentu alebo politických debát nedostáva, iba táto. A ju nechcem znižovať. Iba sa pýtam, či neuznávate koalícii to, že jednoducho takto nemôže vládnuť? My využívame všetky nástroje, ktoré máme v rámci parlamentu, v rámci rokovacieho poriadku, v rámci zákona na to, aby tento škodlivý zákon pre Slovensko nebol prijatý. To znamená, že keď máme tú možnosť a máme právo na to, aby sme vystupovali v parlamente a sú nejaké lehoty na vystupovanie, tak to využívame, lebo sme presvedčení, že to skrátené legislatívne konanie v tomto zákone nie je odôvodnené a porušuje jednoducho zákon. A keďže sme o tom presvedčení, tak využívame všetky nástroje, ktoré v opozícii máme, aby sme jednoducho oddialili prijatie týchto škodlivých zákonov. Pán minister, napriek tomu, že nesedíte v parlamente, ale ste súčasťou koalície a koaličnej rady, podobná otázka, ako som kládol pánu poslancu Šipošovi. Naozaj vám to tak ponáhľa, že neviete nechať opozícii právo na diskusiu? Skrátili ste rokovanie v prvom čítaní a Peter Pellegrini otvorene hovorí o tom, že tak urobíte aj v druhom čítaní.
Pán redaktor, o tomto zákone sa rokuje tuším 12. deň. Žiaden zákon v dejinách Slovenska neprebiehal 12-dňovým skrutíniom. Tá intenzita už dávno je naplnená, pretože ak niekto vystúpi 2080 krát a povie 2080 krát, že mu sa ten zákon nepáči, tak ak to povie ešte 4500 krát a bude to trvať ešte 2-3 mesiace, tak na hĺbke tej debaty sa vôbec nič nemení. V Českej republike... Ale nie je to len o tom, pán minister, že niekomu sa ten zákon nepáči. Ako opozícia vám pomerne jasne ukazuje, v ktoré veci považuje za zlé? No a teraz my sme vo fáze, že pozrite, tieto reči o tom, že my sem pozveme nejakých kriminálnikov, no nevieme ich pozvať, pretože tie sadzby budú stále vyššie, ako sú v Rakúsku, v Nemecku, v Českej republike. To znamená, že tí kriminálnici vlastne majú dôvod zostať v Rakúsku, v Česku a v Nemecku. To, čo robíme my, že tu na v roku 2006 vznikol nejaký psychopatický trestný zákon, ktorý má všetky prvky z 50. rokov, ktorý hovorí, že netreba chrániť život, netreba chrániť zdravie ľudí, ale treba naplniť väznice drakonickými trestami v prípade kriminality, ktorú viete odčiniť, ktorú viete splatiť, ktorú viete nahradiť. A ten trestný zákon, ktorý je dnes na Slovensku platný, má v podstate by splňal úplne všetky kritériá na nejakého trestného zákona Severnej Koreji. My sa vraciame na úroveň, ktorá je úplne štandardom Európskej únie. Sme ochotní, a to je to v tom druhom kole, lebo vy máte tri nejaké základné fázy. Máte rokovanie o tom, že či vôbec o tom zákone idete rokovať. To je teraz to, čo trvalo 11 dní. Potom máte prvé čítanie a v druhom čítaní sú nejaké pozmeňujúce návrhy. Ja chcem povedať jednu vec. Samozrejme, ten štát je teraz zablokovaný, pretože my potrebujeme napríklad, ja už som mal niekoľko rokovaní s automobilkou Volvo, kde boli napríklad blokované výstavby fabrík. Vieme to všetci, je tu na stole stavebný zákon, ktorý ak sa k 1.4. nenovelizuje, tak potom stavebný proces kolabuje na Slovensku s nedozrejmými následkami. A my toto hovoríme, aj sme to pánovi Pellegrinimu povedali, že ako ministri my nechceme zasahovať do diania v Národnej rade, veď je to tak, jak si to vy tam budete manažovať, ale dnes je úplne jasné, že pôjdeme do zmeny rokovacieho poriadku. Všetky tieto teatra, ktoré urobili, to rozhodnutie padlo. Sú tam v podstate tri základné veci, ktoré bude treba zmeniť do budúcna, aby ten štát efektívne fungoval. Nás ľudia zvolili na to, aby sme presadzovali volebný program. To, že vy s ním nesúhlasíte, to je v poriadku, veď o 4 roky budete môcť povedať, nech vás volia, lebo to zmeníte, ale my naplňame volebný program. A pokiaľ si vy myslíte, že my sa budeme pri každom jednom zákone, lebo to ste robili aj pri kompetenčnom, to ste robili pri už niekoľkých zákonoch, že my sa budeme prizerať na to, ako vy umelo využívate nejaké diery v tom rokovacom poriadku, no tak ich zaplatame a to vládnutie bude efektívne veľmi rýchlo. Otázka je, hneď vám na priestor na reakciu. Otázka je, že 30 rokov tu ten rokovací poriadok platil a zrazu príde teda nová koalícia, brzdí ju to. Nie, upravoval už raz. Už raz skracoval lehoty, už raz obmedzoval lehoty. Pán moderátor, len jednu večak. Sme v treťom tisícročí, povedzte mi, akú má logiku čítať pozmeňujúci návrh zákona, to je tie telefónne zoznamy, čo oni začali čítať. Aký má význam to čítať? Veď to dám na internet a poviem, môj pozmeňujúci návrh pod číslom tým a tým sa nachádza, bol podaný do podateľne a poslanci si ho. To znamená, toto je len jediný model. A teraz už sami nevedia, lebo či je výklad zákona, že musíte doslovne prečítať ten pozmeňujúci návrh. Inak povedané, ak zabudnete na čiarku, tak už to není doslovne, hej, keď nezmeníte retoriku, pretože je to ako to porovnanie. Nie, samozrejme. Takže my sme v 3000 ročí hovoríme, toto je jedna vec. A druhá vec, ktorú napríklad my ako ministri, čo ja navrhujem, aj som to na kolečnej rade povedal, viete, ja tam sedím, povedzme 5-6 hodín a teraz hodí na vás kidajú vedra špiny, hej. A vy sa nemôžete brániť faktickou poznámkou. Veď ja by som veľmi rád na každého jedného do 2 minút dokumentoval to, čo tam zaznelo. Ja sa nemám potrebu prihlásiť vždy na 20 minút do rozpravy. A nemusíte 20 hoviť. Jasné. A pointa je práve to, že keď vystúpite mimo ako faktické poznámky, tak potom z toho vznikne ďalších 45 faktických poznámok, čo opäť má len predĺžovať celý ten proces. Takže to sú absolútne, by som povedal, triviálne veci, ktoré stačí upraviť. Nikto s tým nemôže mať problém, komu ide o normálnu politickú debatu a toto urobíme. Dobre, tak skúsim zareagovať. Pán minister hovorí, že v podstate 11 dní sa rokovalo a nič nové sa neprinieslo, všetko stále do kolečka to isté, ale práve že mne sa zdá, že čím viacej sa rokovalo, za tých 11 dní prišlo práve že o mnoho viacej argumentov.
Dokonca vyjadril sa Európsky parlament, kde 496 poslancov vyjadrilo jednoducho názor, že... Teraz narážate na rezolúciu, ktorú prijal Európsky parlament. Tak, ktorý iniciovali slovenskí poslanci v Európskom parlamente. No ale zase nebudeme snáď teraz sa tváriť, že 496 poslancov Európskeho parlamentu nevie, o čom hlasuje. Oni veľmi dobre vedia, o čom hlasujú. Ďalšia vec je, vyjadrila sa rada prokurátorov. Jasne povedali, že toto je úplne cez čiaru. Toto je peklo, o ktoré sľubovalo Fico. Vyjadrila sa Európska komisia, Európska prokuratúra, vyjadrila sa prezidentka. Ľudia sú v uliciach. Jednoducho to nie je o tom, že všetko už bolo povedané. Zoberme si konkrétne príklady, ktoré myslím, že spísal pán Sepeši, bývalý štátny tajomník, kde jednoznačne poukázal na konkrétnych veciach, že ani ten argument s tým porovnávaním Rakúska, Nemecka a Česka nesedí. Že to nejdeme na úroveň týchto krajín, ale práve, že my jednoducho tie tresty ideme oveľa viac znižovať, ideme tu doslova pozývať tých zlodejov a ideme robiť napríklad zo sumy do 35 tisíc, čo dnes bežne ľudia majú auta do 35 tisíc alebo nejaký majetok vo svojom byte. Ideme sa tváriť, že keď sa stane, vykradne sa niekomu byt alebo dom alebo sa ukradne auto, tak ten človek môže jednoducho vyviaznuť ten zločinec s podmienkou. A týchto príkladov môžeme tu hovoriť o nich. Ja mám tu jeden, že napríklad, keď dnes dáte úplatok 200 tisíc eur, dostane páchateľ 1 až 5 rokov, ale ponovom, keď takýto úplatok dá, tak podmienku za to dostane. A takýchto príkladov je veľa, veľa, veľa a o tých príkladoch hovoríme v tom parlamente. Čo sa týka, hovoríte, že štát je zablokovaný. No štát nie je zablokovaný. Štát mi v stredu, parlament pokračuje ďalej. K tým, že Pellegrini jednoducho uťal tú rozpravu, nemohli sa vyjadriť viacerí opoziční poslanci a prichádzame do ďalšej schôdze. Čiže my do schôdze ideme a tam je jednoduché riešenie. Ak vy máte pocit, že je to zablokované kvôli tomuto zákonu, my hovoríme jednoduché riešenie. Prerušte to rokovanie, poďme sa baviť o zákonoch, ktoré potrebujete z rezortu, poďme sa baviť o zákonoch, ktoré jednoducho štát potrebuje nevyhnutne, aby prežil. A potom sa vráťme k debate o trestných sadzbách, o zákone, kedy vy už teraz pripúšťate aj Pellegrini, hovorí, že to treba opraviť. Čiže my ideme opravovať zákon, ktorý má opravovať ďalší nehovorí zákon. Nehovorí úplne, že to treba opraviť. No, že hovorí, že veci. Presne tak, že budú musieť zmeniť niektoré veci aj po pripomienkach právnikov, prokurátorov. A otázka je, čo povie na budúci týždeň Európska komisia, lebo čaká sa na jej stanovisko. A sme presne tam, kde sme nechceli byť, lebo Pellegrini, keď sa stal predsedom parlamentu, v úvodnej reči povedal, že oni už nebudú robiť to, čo tu bolo v minulosti. Žiadne skrátené legislatívne konanie. Bude to riadny proces, bude to riadne pripomienkové konanie. Ale oni to vedia upraviť v druhom čítaní, ktoré má byť na budúci týždeň. Áno, ale ja hovorím o tých zákonoch, ktoré priniesli do parlamentu v skrátenom legislatívnom konaní, kde sa nemohli vyjadriť odborná obec, kde sa nemohli vyjadriť všetci odborníci, ktorí by k tomu chceli dať nejaké zásadné pripomienky, sudcovia, prokurátori, proste organizácie, ktoré majú k tomu čo povedať. A teraz Pellegrini, keď povie, že oni už budú teraz robiť všetko tak, ako sa má, že tu bude riadny rokovací proces, že tu už nebudú skrátené konania, zrazu úplne otočí svoje slova a hovorí úplný opak, čo hovoril, keď bol zvolený za predsedu parlamentu. A ešte posledná vec k tým veciam, čo sa týka rokovania, že poslanec môže vystúpiť 20 minút, potom môže vystúpiť v druhom čítaní 10 minút, má možnosť dať faktickú. Ja sa spýtam na rokovací poriadok. Zostaňme ešte, prosím, ukončíme túto tému. Pán minister, napriek tomu, že nechcem, aby ste teraz vynášali z vašich interných rokovaní, ale pravdou je, že Robert Fico ide na budúci týždeň do Bruselu. Očakáva sa teda aj nejaké stretnutie s Európskou komisiou, ktorá mu má dať stanovisko k novele trestného zákona. Bavili ste sa už na koalícii, čo všetko budete musieť zmeniť v tomto zákone, lebo v tejto podobe je zjavné, že to nemôže úplne prejsť. Pokiaľ nechceme počítať teda s následkami Európskej prokuratúry a Európskej komisie. Tých listov došlo niekoľko, my aj na koaličnej rade sme si pozreli, jeden ma pobavil, tam bolo napísané, že nás vyzývajú, teraz neviem presne citovať tú inštitúciu, ale bolo tam napísané, že nás vyzývajú, aby sme nerušili špecializovaný trestný súd. My to ani nerušíme. My to ani nerušíme, to nikde toto nie je. Ja by som aj očakával, keď ich tam chodia kodovať, vyslovene, opoziční politici slovenskí, keď chodia špiniť na Slovensko, keď tak chodia vybavovať tieto rezolúcie, keď tak chodia rozprávať, aby nás odrezali do eurofondov, aspoň aj touto cestou chcem Európsku úniu vyzvať, nech si aspoň preverujú tie veci, ktoré tam nosia. To, čo chcem povedať... Jedna poznámka, a neodpustím si ju, keďže pred týždňom tu sedeli aj europoslanci, že
europoslanci za Smer sa teda akože ohradzujú proti rezolúcii Európskeho parlamentu, ale sami iniciovali podobné rezolúcie proti Poľsku. A vtedy to nebolo akože zasahovanie do vnútorných vecí. Treba to tu len povedať, aby sme pozrite, mali v tom jasno. Ja som proti takémuto zasahovaniu bez ohľadu na to, či to robilo smerne. Toto je absurdné, že niekto ide kýdať na vlastný štát a ešte tam nosí klamstva. To, čo my budeme veľmi rádi, ak z Európskej komisie reálne niečo príde a hovoríme im, doneste veci, v ktorom sa odchyľujeme od toho, čo je u vás v Európskej únie štandardom. Lebo není štandard to, čo máme my na Slovensku dnes. Ten trestný zákon, ktorý tu vytvoril Lipšic, tí, ktorí to tvorili, ten zákon vedia, že mu donesli zákon, kde si zobral ceruzku a dal tam drakonické trestné sadzby a celý slovenský trestný zákon mal byť postavený na tom, že buď sa podvolíš obvineniu štátu, že štát povie, že vieš čo, priznaj sa k nejakej korupcii, priznaj sa k nejakému trestnému skutku a následne my s tebou zobchodujeme nízku trestnú sadzbu, ako to robili s Imrecem. Imrece dostal za 200-tisícový úplatok podmienku. A nebudeme musieť zapájať všetky tie dokazovania, pretože to je vecná vec. To nie je jednoduché, že naozaj má dôkazy. Lepšie niekoho pritlačiť psychicky. A na tomto je postavený slovenský trestný zákon doteraz. Európska únia, a to tvrdí aj v podstate Charta ľudských práv, má nejakú charakteristiku skutkov, ktoré musíte primárne chrániť. Na prvom mieste musíte život, zdravie a potom sú ekonomické trestné činy a toto sa ja veľmi ohradím, že tu povedzte, sa tvrdí... Ja vám poviem nejaké príklady, na ktoré... Tu sa dáva do polohy, že poprvé, že 5 rokov je málo, 15 je dosť. Rozprávajú to ľudia, ja som nesedel, chvála Bohu, ani deň vo väzbe, vy ste sedeli vo väzbe, vy ste vedeli povedať, že 5 rokov je málo v nejakej väzbe, ale to, čo je pointa, poviem vám jeden príklad. Spojených štátov amerických máte country speváka, môžete si to overiť. Willie Nelson, jeden z popredných, ktorý nezaplatil 24 miliónov eur na daniach. Následne mu dal daňový úrad a celá v podstate tá procedúra možnosť splatiť, dostal tuším 35 či koľko miliónov mal splatiť naspäť a tak sa vyhnú trestu. A teraz ja sa pýtam, keď vám niekto teda vykradne ten byt, alebo vám zoberie 50 000 eur, čo je pre vás väčšia motivácia? Aby vám niekto vrátil tých 50 000 eur alebo 100 000, aby vám vrátil a popri tom dostal trest ešte nejaký, alebo aby ste videli veľkú nulu, ale on pôjde na úkor štátu za vaše daňové peniaze, ročne nastojí ten 25 000 až 29 000, každý jeden väzeň. Odpoviem na to, pán minister. Teraz... Viete, čo je pre mňa dôležité? Aby zákony platili pre všetkých rovnako. A keď už spomínate teda Spojené štáty americké, tak si spomeňme napríklad na O.J. Simpsona, veľkú celebritu, ktorý išiel do väzenia napriek tomu, že bol veľkou celebritou. Alebo spomeňme teraz bývalého amerického... Samozrejme. Dobre, pán Direk. Ja hovorím, aby zákony platili pre všetkých rovnako. A v tom ako sa napríklad bývalý americký prezident, ktorý musí zaplatiť teraz 90 miliónov dolárov odškodné. A keď toto bude platiť na Slovensku a nebudú sa osoby previazané na politiku, celebrity alebo neviem kto všetko spoliehať na to, že majú špeciálny status... Tak potom budeme spokojní. A tento trestný zákon je presne postavený o tom, že ak niekto spácha škodu, tak prvá povinnosť a ekonomickú škodu, tak prvá povinnosť je, aby tú škodu zaplatil a odčinil. Tento trestný zákon, ktorý platí dnes, je, aby išiel zhniť do väzby na úkor štátu na 10 rokov a zaplatiť nemusí nič. To je ten rozdiel. To znamená, že my sa vraciame do momentu, a keď spomínate Simpsona, Ten dostal, áno, za vraždu. A to, čo je uchylné nášho trestného zákona dnes, že máte napríklad pohlavné zneužívanie na Slovensku trestané sadzbou 0 až 2 roky. Prečo tu nekričíte ako opozícia, že pohlavne zneužívať na Slovensku je v podstate výhodné, pretože to nie je tak trestne stíhané. A potom máte kto na lekárske účely pestuje marihuanu a dostane trest 15 rokov. To je ale na margo toho, aby sme sa vyrovnali s Európou. Pán predseda, samozrejme, máte priestor. A teraz to presne takto vyzerá, že my politici v reláciách rozprávame, že ktorá sadzba by mala byť lepšia, ktorá je dobrá, ktorá nie je dobrá a ako by sme to my chceli. A toto je ten základný problém, o ktorom aj hovorí Európska komisia. Nerobte to v skrátenom legislatívnom konaní. Nerobte to od stola, že sa na koaličnej rade stretne Fico, Pellegrini a Danko a oni si povedia, ideme to rýchlo zmeniť, lebo oni to nemenia kvôli nejakým celebritám, ktoré na Slovensku máme, nejakým superfutbalistom, superhviezdám, ktoré nezaplatili dane. Influencerkám, internetovým a podobne. Viete, prečo oni to menia? Vy veľmi dobre viete, prečo to menia. Lebo oni za 12 rokov tu urobili také veci,
že potrebujú teraz vysekať svojich kamarátov spod obžaloby, spod obvinení. Preto to expresne rýchlo potrebujú. A mne len veľmi ľúto, že im pri tom asistujete, pán Taraba, lebo ja nemám informácie o tom, že by ste vy boli v tomto gengu, ktorý oni tu stvárali, keď boli pri moci. A oni teraz potrebujú... Prečo rušia špeciálnu prokuratúru takto rýchlo? Pretože tam je kopec prípadov, kde ich ľudia, ich vlastní nominanti už usvedčujú tých ľudí, ktorí boli ministri, štátni tajomníci. Veď vieme, čo robil Kočner, ako písal si v tréme, že Fico je šéf a keď Fico nevyhrá voľby, skončíme všetci v base. Vieme, že prečo býval a prečo jednoducho bol v base Bašternák. Fico býval v jeho byte, platil polovičný nájom a všetci sa tvárili, že všetko je OK, daňový podvodník. Prečo Dušan Kováčik, keď bol špeciálny prokurátor, vtedy nikomu nevadila úrad špeciálnej prokuratúry. Vtedy nikomu nevadil trestné sadzby. Keď bol špeciálny prokurátor Kováčik, všetko bolo OK. A potom sa zistilo, keď prišla tá zlá vláda Matoviča, keď prišla naša vláda, vtedy sa zistilo, že však špeciálny prokurátor Kováčik najväčšie kauzy, ktoré mal na stole, on ich zametal pod koberec. 62-0 obrovských kauz zametol pod koberec. Vtedy to Ficovi bolo v poriadku, vtedy im to vyhovalo. Lenže, keď začal úrad špeciálnej prokuratúry konať, keď sa začalo vyšetrovať, keď sa začali odhaľovať tie veci, a áno, aj ich vlastní nominanti začali svedčiť a začali spolupracovať s políciou, čo sa bežne deje v západnej Európe. Napríklad v Taliansku presne cez takýchto kajúcníkov rozložili mafiu, lebo veľmi ťažko vy sa viete dostať dovnútra. Ale keď vám začnú tí ľudia zvnútra rozprávať, že tento robil takto, tento robil takto a nájdu sa na to dôkazy a viacerí z nich svedčia, tak áno, takto vieme rozložiť ten organizovaný zločin. A práve preto teraz to začalo Ficovi vadiť, lebo on jednoducho sa sťahuje tá slučka, on potrebuje expresne rýchlo zrušiť špeciálnu prokuratúru a expresne rýchlo znížiť trestné sadzby. Bavili sme sa o prípade Pellegriniho. Dvaja ľudia svedčili o tom, že 150 000 eur zobral v krabici od šampanského. Keď sa príjmu nové trestné sadzby, už to zrazu nebude žiaden trestný čin, zabudne sa na to, premlčí sa to. Nie je to jediné. A takýchto kauz je obrovské množstvo. Čiže ja vás prosím, pán Taraba, neasistujte im, nepomáhajte im v zločinoch. A poďme do toho, čo nám hovorí vyspelý štát. Poďme do toho, čo nám hovorí Rada prokurátorov. Poďme toto stiahnuť, stiahnite ten paškvil, dajte to do riadného legislatívneho konania a nech sa o týchto sadzbách bavia prokurátori, sudcovia, odborníci, nie my, ktorí s tým nemajú nič spoločné, ani sme neboli... Rozhodujete o tom. No však rozhodujeme, ale na základe toho, že odborná verejnosť sa k tomu nemôže vyjadriť. Pán minister? Presne tak, jak odborná verejnosť teda sa nemohla vyjadriť kde vašim skráteným zmenám ústavy. A vy ste to kritizovali. Kritizoval som to. A to, čo chcem povedať. Ja som v tomto absolútne konzistentný. Chcem aj reagovať v podstate na vášho pána predsedu Matoviča, lebo on vystúpil v Národnej rade a povedal, že tiež ma akože vyzval, nech pri tom akože neasistujem, lebo že si ma váži, že som pri rodinnom balíku hlasoval. Ja mimochodom som prekvapený, že ste teraz nehlasovali za rozpočet, kde sa nám teda aj mne podarilo uchraniť tie rodinné prídavky, pretože taká je pravda. No a pointa je, veď vy dobre viete, však s týmto trestným zákonom som prišiel ja pred rok a pol. Čak nemôžete povedať, že neasistujte, keď ja som absolútne stotožnený s tým, že na Slovensku by sme mali mať platný trestný zákon, ktorý je na úrovni Európskej únie. To je strašne pre mňa kľúčová vec, pretože ja nevidím dôvod, prečo na Slovensku by sme nemali chrániť zdravie a občanov oveľa viac a životy, ako... A ničiť ich za to, že ako tá pani, čo zobrala kabelu zemiakov a zeleniny, dostala 5 rokov ročne, ešte raz hovorím, nás stojí väzen 25 000 eur. Za tú kabelu ľudia zaplatia 100 000 eur na daniach. Je toto podľa vás niečo normálne? To znamená, to, čo chcem povedať. Ak ste tvrdili, že ročne sa v štáte ukradne 3 miliardy eur, to bola agenda, ktorú ste vy tvrdili 10 rokov v opozícii, prečo ste toho Fica potrebovali trestne stíhať za nejaké tlačovky a nie za ukradnutie 3 miliárd. Však keď funguje tak tá špeciálna prokuratúra geniálne, však vy ste mali takto, čo ste otvorili ako krabicu, všade ste ich mali pobrať ako zajacov, pretože 3 miliardy v štáte, ktorý mal vtedy 16 miliardový rozpočet, tak to znamená, že každý jeden tender ste mali. A vy ich riešite za mobily, kablové zväzky v autách a Fica 4-krát za nejaké tlačovky. To, čo je pointa, prosím vás pekne, že
Ak mali sme mať vážne, vysoké, drakonické trestné sadzby s odôvodnením, že to zniží kriminalitu, tak tento trestný drakonický zákon máme od 2006. roku. Ak všetci politici, a ja som v politike veľmi krátko, tvrdíte, že na Slovensku máme enormne vysokú kriminalitu, čo je pravda, máme preplnené väznice, nás stojí 250 miliónov ročne väzenský systém, tí väzni, tak to áno, to platí, lebo toto už zistili všetci, ktorí mali drakonické, že drakonické sadzby neodradzujú od kriminality. Otázka, alebo teda to, čo hovoril pán predseda poslaneckého klubu Šipoš, bola, že nespochybňoval ako keby riešenie trestných sadzieb, tú, ktorú ste napríklad spomínali, ale hovoril o ľuďoch napojených na súčasnú vládnu koalíciu. Áno. To znamená... Koho ste spomínali? Kočnera, Kováčika, Bašternák, Jankovská. Počujete, o tomto sa vedie verejná diskusia, pretože existuje predpoklad, že ak príjmete novelu trestného zákona v tom znení, v akom ju koalícia navrhuje, dôjde k premlčaniu niektorých trestných činov, respektíve k výraznému zníženiu trestných sadzieb práve pre tieto osoby. Nikto nerieši teraz pani, ktorá mala tašku zemiakov. Tak potom buďme takto premlčanie je základný atribút demokratického právneho poriadku. To je premlčanie. V opačnom prípade zrušme premlčanie, dajme to na 100 rokov, lebo zmysel premlčania je, poprvé, ak spácha niekto trestný skutok a napríklad 10-20 rokov žije dobrým životom, tak zmysel toho premlčania je, že tie skutky sa momentálne vyšetrujú, budú automaticky premlčané. A viete, kto najviac z toho bude profitovať? Teda? A zaujímavé, ja nechápem, prečo to nespomínate, je Kiska. Je podvodník Kiska, ktorý dostal podmienku za 140 tisíc daňový defraudáciu. Môžeme pokojne povedať to znamená, aj jeho Kiska, meno, okrem mena. A ja žasnem, spomínate Kovačika, ktorý má pravoplatné odsúdenie. To sa nevie týkať ľudí. Kočner je pravoplatne odsúdený. Čiže pán predseda spomínal meno Peter Pellegrini a v médiách sa objavilo taktiež meno guvernéra MBS, že ich skutky tak by boli. Tak zrazu spomínate iných, lebo, nie. Kočner ešte raz. Vy keď zmeníte trestný zákon, vy neviete otvárať odsúdenia ľudí, ktorí majú pravoplatné rozsudky. Kočner má, Kovačik má. Jediný, kto nemá, je podvodník Kiska, ktorý 140 tisíc eur, neviem akým spôsobom, kde má sadzbu 12 rokov, zrazu on, Liebling, dostal podmienku. A kto o tom rozhodol? No však ja kto sa práve... Ja? No však ja rozhodol súd. No. A vy idete tieto sadzby ešte znižovať. Ale to znamená, Kiskovi, ale to znamená, o ktorom máte problém, vy ešte idete znižovať tie sadzby, ale lebo o čom to takých je? Kiskov môže byť viacej. Dobre, ale o čom to je, že zatiaľ jediný, kto tu bol divným spôsobom teda odsúdený, podľa toho, čo ani v zákonoch tie sadzby nie sú, ja neviem, ako mu toto niekto tam mohol dať, keď sa bavíme o trestnom čine a ohýbania práva, ja sa pýtam, jak mohol niekto dostať podmienku za niečo, kde sú sadzby, veľmi dobre viete, aké. Takže, môžeme sa baviť o sudcoch potom. Takže pozrite, môžeme ešte raz. Môžeme sa baviť o tom, že ako rozhodujú sudcovia. Dobre, ja som za. Dokončite, prosím, pán minister, a budete mať priestor na reakciu, pán predseda. To znamená, sme v druhom kole posudzovania toho zákona. Nečítajte teraz, ja vám nechcem radiť, ale chcem teda, ak sme hlasovali o prvom kole, ak vy hovoríte, že ide o totálnu demontáž právneho štátu, tak potom ste demontovali právny štát pri súdnej reforme, kde ste zobrali sudcom miesta, kde boli na súdoch a rozhádzali ste ich po Bratislave. To je potom tá istá logika. Špeciálna prokuratúra je anomália v Európe. Je to orgán, voči ktorému nemáte odvolanie, si tam rozhodujú sami sebe, na chodbách sa tam stretávajú. Nie je tam absolútne oddelenie týchto vzájomných väzieb, žiadna garancia nezávislosti. A to, čo je od podstaty pre nás problém. My prídeme v druhom konaní, snažíme sa však aj s generálnym prokurátorom, bolo rokovanie, vnímame tieto podnety, ale tvrdíme, hýbme sa v štandardných zákonných normách, ktoré sú v Európskej únie. Pán predseda Šipoš? No tak poďme postupne. Kradnutie. Vy hovoríte, že keď sa tu kradlo toľko veľa, no tak mali by sme toho Fica rýchlo všetkých expresne rýchlo dať do basy. No, najprv si musíme povedať, že či sa tu kradlo. Čo si myslíte vy? Kradlo sa tu podľa vás za Fica, alebo nekradlo sa tu? No podľa vás 3 miliardy ročne. A podľa vás? Tak keby som ja vedel, čo že niekto... Sa... Tak čo si myslíte, váš pohľad, ľudský, viete, politický? Keď ste mali špeciálneho prokurátora z vašej politickej nominácie, strany, a on za 3,5 roka na Fica vedel nájsť iba to, že mal tlačovku na daňového podvodníka Kisku, a
Vy ste rozprávali o 3 miliard, tak potom, už keď vy ste to nevyšetrili, keď to vaši Čurilovci nevedeli vyšetriť, tak som veľmi otázny o tom, ako veľmi sa tu teda krádlo. No, čiže vy podľa vás sa nekrádlo. Dobre, ja hovorím, že sa krádlo, pán minister. A teraz vám poviem, pán minister, na základe takých jednoduchých ľudských pohľadov človeka, ktorý žije na Slovensku a ktorý občas vycestuje do Čiech, do Poľska a trošku vidí aj ten svet, a vidí, ako je vybudované Poľsko, aké sú tam nové nemocnice, aké sú tam nové vysoké školy, diaľnice, infraštruktúra, to isté Česká republika. A potom príde na Slovensko a zistí, že sa nevie dostať do Košíc po jednej súvislej diaľnici. Potom ide pozrieť sa do nemocnic, ako to tam vyzerá, a jemu normálne doplaču z toho, že ľudia, ktorí by mali mať to zdravotníctvo na prvom mieste, ochrana zdravia, tak sú tam plesnivé steny, opadané kachličky, ľudia nevedia jednoducho sa dostať k lekárovi na operáciu. 30 rokov nič nové za žiadne vládne garnitúry. Presne tak, lenže gro vládnutia na Slovensku, najväčšiu časť vládol Robert Fico a jeho stranickí nominanti, rôzni koaliční partneri, a tá stopa po tom 12-ročnom vládnutí je obrovská a tam to krásne vidieť. A ja tvrdím, že sa tu kradlo. A teraz viete, ono Fico nie je úplne sprostý, že by teraz mu nosil niekto na úrad vlády peniaze a on to teraz prevezme a všetci to vidia a ešte to dá nakamerovať. Nie, on je jednoducho v tom veľmi, veľmi šikovný a práve na tom vidíme, že on býva v byte daňového podvodníka Bašternáka, platí polovičný nájom, ako je trhová cena, potom mu jeho stranický kolega, keď už nevedia, čo majú robiť, tak mu predá byt o 100 000 lacnejšie, ako ho on kúpil pred 5 rokmi. No tak na takýchto veciach oni vedia, ako získať tie peniaze. Nie, že niekto ich nakameruje. Prepáčte, ja musím dokončiť tie argumenty, ktoré boli. Čiže kradnutie. Ja osobne si myslím, že Fico nie je čestný a slušný človek. A to, čo sa tu dialo za jeho vládnutia, bolo jednoducho bezprecedentné to, čo sa tu dialo, a postupne títo ľudia, ich nominanti Imrece, Mako a ďalší, postupne o tom vypovedajú, Suchoba a tak ďalej, ako sa tu brali úplatky, ako za obrovské milióny tu robili IT tendre, a pritom keď prišiel Matovič na ministerstvo financií, taký istý IT systém urobil za 25 tisíc. Keď tam vládol Pellegrini, robil sa za 25 miliónov. Toto sú tie kradnutia, kde vy teraz veľmi ťažko to viete dokázať. Ešte dokončím. Spomínate Matoviča. Ja už to potrebujem. Áno, veľa vládnych poslancov a politikov spomína Matoviča v reláciách. Ale nikto rovnako z nich... Rovnako, ako vy spomínate Roberta Fica. Áno, lenže Robert Fico chodí do médií. Lenže oni zakazujú vlastným ministrom a poslancom, aby s Matovičom chodili do diskusie a boja sa s ním chodiť do diskusie. Potom v reláciách hovoria o Matovičovi. Toto je podľa mňa nefér. Ďalšia vec. Hovoríte, že väznice stoja veľa peňazí. 250 miliónov stoja väznice na Slovensku. Tak zrušme väznice. Prečo by sme ich nezrušili? Zrušme, ušetríme 250 miliónov. Tie väznice majú nejaký význam. Ten odstrašujúci jednoducho prípad, keď vy ste zlodej a poviete si, že idem vykradnúť byt alebo idem ukradnúť auto, a nestane sa mi nič, však pri najhoršom to auto vrátim a všetko bude OK a s nejakou podmienkou vyviaznem. Je iné, keď si mám uvedomiť, že rok budem sedieť v base, rok budem od rodiny, rok nebudem mať slobodu. Je to rozdiel. Podľa mňa tie väznice majú nejaký zmysel. Či si to páchatelia trestných činov až takto uvedomujú. Dobre, a teraz ešte úrady špeciálnej prokuratúry neexistujú nikde inde. Ja viem, že existujú v Taliansku, v Rakúsku, v Španielsku a k 1.3. vznikne jedna v Estónsku. Čiže argument, že vyspelé krajiny nemajú USP, podľa mňa páda na tomto. Dobre, hneď vám na priestor reagovať, ale musíme pomaly končiť. Je zjavné, že keďže parlamentné počty sú jasné, že koalícii sa novelu v akejkoľvek podobe teraz už podarí presadiť a že úrad špeciálnej prokuratúry zanikne. Povedal to Robert Fico. Jasne, ide o mocenské rozhodnutie. Čo bude opozícia robiť? A hneď vám na priestor reagovať. Opozícia využije všetky svoje nástroje a áno, aj to, že sa môžeme zapájať do debaty, aj to, že môžeme vystúpiť, že môžeme mať faktickú poznámku, je oddialenie zrušenie špeciálnej prokuratúry a znižovanie trestných sadzieb. A poputuje to potom na ústavný súd, poputuje tak ako to išlo. Súd, samozrejme. V prípade kompetenčného zákona, čo síce urobila prezidentka, ale išiel na ústavný súd. A budeme tam určite napadať aj to, že sme sa nemohli ako poslanci Národnej rady vôbec vyjadriť, lebo mnoho mojich kolegov poslancov ani nemohlo vystúpiť a povedať svoj názor. Ja konkrétne som napríklad nemohol vystúpiť pri zákone roka o štátnom rozpočte, lebo Pellegrini si povedal, že on utne rozpravu. Vybavené. A ešte chcem povedať k tým faktickým a k tej rozprave, že možno sa nepáči pánovi ministrovi, že niekto povie to isté, alebo niekto povie niečo, čo mu nie je jednoducho proti, alebo je to proti jeho gustu. O tom je práve tá demokracia.
že vy by ste mali nechať tých opozičných poslancov povedať svoj názor. A mnohokrát sa vám nemusí páčiť. Mnohokrát možno nebude taký, ako si vy predstavujete, ale o tom je tá demokracia. Nechať ten priestor tak koaličným, ako aj opozičným. A tu jednoducho vy robíte rozdiely. Koaliční majú výhodu, môžu čokoľvek. Opoziční jednoducho zatvárate im ústa. A mňa najviac mrzí, že toto robí Pellegrini, predseda parlamentu, ktorý najprv už získal 131 hlasov. Ste to niekoľkokrát povedali. A potom to poprel. Povedať, že Peter Pellegrini nie. Pán minister, skrátenie rozpravy aj v druhom čítaní, presadenie zrušenia UŠP? V Českej republike, to je teda tá najdemokratickejšia krajina, minulý týždeň skrátili úplne rovnako tú debatu. Takže je to úplne v poriadku. Ústavný súd im to odobril. Druhá vec, náš rokovací poriadok skrátenej debaty umožňuje, takže nič nedemokratické sa nedieje. To, že tu rozprávate a vy sa ma pýtate, či sa tu kradlo, no na to sú práve tie orgány, ktoré to mali vyšetriť. Tie vaše tvrdenie, že sa tu kradlo 3 miliardy ročne, toto je dôkaz toho, že teda ste to asi nerobili dobre, lebo nedokázali ste nič. Našli ste si pár kamarátov kajúcnickou, ktorí to veľmi dobre zobchodovali, dostali podmienky, nechali si miliónové majetky a tí teda rozprávali. Mňa tiež bolí to, že vy ste ročne stávali 10 kilometrov diaľnic. Mňa tiež, neviem, či ste zaregistrovali, ja som 3 dni dozadu zrušil, pán Šipoš, 160 miliónový tender na čistenie Dunaja, ktorý mali do vačiek súkromných firiem. My máme štátny podnik, slovenský vodohospodársky podnik, ktorý má zo zákona povinnosť čistiť rieky a ten váš kvalitný Budaj za 160 miliónov vyšiel na tender súkromným firmám. Takže nemusíme si tu hovoriť tie softvery. Ja viem tie softvery. Viete, koľka tých som vyhodil obrazne povedané von oknom, pokiaľ ide o softvery. Dali sme robiť softvery, čo sa dá tiež vo vlastnej režie. Ja plne s vami súhlasím, že kto tu mohol, na čo sa nácicnúť, sa nácicol. Ja vám môžem len za seba nezodpovednosť. A v tomto sme zajedno. Ja sa snažím na prvom mieste, aby, ak máme štátne firmy, nech robia štátne firmy. V tomto ten úmysel je rovnaký, keď to poviem. Ale napriek tomu vám poviem, keď sa pýtate, že či 220 miliónov eur na väznice je málo alebo veľa, no podľa mňa to je škandalozne veľa. Pretože ak my sa musíme pozrieť, kto v tých väzniciach sedia. Ak tam sedia ľudia, ktorí vedeli tú škodu napraviť, ktorí ju vedeli štátu vrátiť, ktorí vedeli niečo efektívne robiť, je to stokrát pre štát a pre poškodených je to výhodnejšie. To znamená, že tie väznice majú byť pre tých, ktorí páchajú trestnú činnosť, ktorá sa napraviť ničom nedá, že vám niekto rozbiedne z hlavu, dostane menej ako to, že vám zoberie kabelku. To, že vám niekto pohlavne zneužije dieťa, dostane menej ako keď niekto na niekoho povie, že zobral niekde 20 tisíc eur. Toto je to úchylné, že keď my dokážeme dnes tých ľudí, tak ako to robia Nemci, Francúzi, Rakúšania a aj Česká republika, pokiaľ ich dokážeme napraviť a tí ľudia niekoľkonásobne vrátia to, čo svojou činnosťou pochybili alebo naozaj, že zlyhali, tak to je stokrát efektívnejšie. A pýtam sa ešte raz, keď vám niekto spôsobí škodu, primárne vás zaujíma, aby ste škodu dostali naspäť, aby ste dostali ešte viac a aby bol potrestaný, alebo len preto, aby ste niekoho na 10 rokov hodili do väzenia a nemali z toho nič? Tri veci. Čo sa týka vládnutia Smer 12 rokov, my 3 roky. Keby sme tu boli 12 rokov, garantujem vám, že aj ten Fico, aj tí všetci ostatní to dobehne, pretože by nemali možnosť si v parlamente rušiť špeciálnu prokuratúru, nemali by možnosť si znižovať tresty. Čo sa týka diaľnice 10 km, to hovoríte veľmi dobre, ale zase všetci vieme, že diaľnice sa nestávajú za jeden, ani za dva, ani za 3 roky. Diaľnicu, keď idete stavať, dnes vieme, že od myšlienky po poklepanie kameňa 9 rokov. Čiže toto hovorte svojim vlastným kolegom vo vláde, že prečo sa len 10 kilometrov diaľnic stávalo, prečo pripravili. Čo s tým majú, že vy ste 10 kilometrov? Lebo ešte raz vám hovorím, že vy, keď idete stavať diaľnicu, potrebujete na to 9 rokov prípravy. A 9 rokov, keď sa máme spätne, tak ministrami boli vaši kolegovia. A tretia vec, väznice, iné krajiny. Tak poďme si urobiť štúdiu, poďte spraviť analýzu, dajte ju do parlamentu. Koľko väzníc je v okolitých krajinách, koľko stoja tie väznice a poďme si urobiť analýzu, akí väzni sú v tých väzniciach. Presne. Lebo ani ja, ani vy nevieme, akí sú dnes väzni v tých väzniciach. A jedna vec je rozdiel medzi vami a Smerom, to musím povedať. No?
Keď vy hovoríte na Smer, že falšovali verejné obstarávanie a podobne, musíte nejaké robiť, aby ste mohli sfalšovať. Viete, čo ste vyrobili? Vyhlasili ste tu núdzový stav, aby ste mohli napriamo dávať zákazky. A to sme si vymysleli, núdzový stav. Takto, vy ste počas núdzového stavu nemuseli žiadne verejné obstarávanie robiť. A toto je rozdiel medzi vami, že všetky tie momky a tie 700 miliónov tam a tie šparátka na tú trnavskú garážovú firmu, toto ste vy mohli robiť len vďaka tomu, že ste boli krytí núdzovým stavom a žiadne verejné obstarávanie ste robili. Poďte, pán Taraba, poďme si zverejniť tie ceny tých testov, poďme si zverejniť, kto koľko na tom zarobil. Poďme do toho, ja sa toho nebojím, lebo my sme chránili životy a zdravie ľudí a tá pandémia bola celosvetová. A ešte tých 160 miliónov eur tender, čo ste zrušili, som chcel povedať, vidíte. Dobre, že ten Budaj to nespravil a nechal to vám, aby ste to mohli posúdiť. Aspoň sa nikto nemôže vyhovať. Posledná otázka. V akom štádiu je zber podpisov na odvolávanie ministerky kultúry? Viem, že opoziční kolegovia tieto podpisy zbierajú. My sme, samozrejme, ako sme povedali, sme ochotní ich pripojiť a sme za odvolanie ministerky. Už aj tu je ten paradox, že ministerka, ktorá sa tvári, aká je národná, aká je slovenská, nič iné len slovenské, býva v Rakúsku. A tvári sa, že ako ona chce všetko zjednotovať. To sa volá Európska únia a ja viem, právo slobodného... Lenže ona bojuje proti Európskej únii. Ona bojuje proti cudzím kultúram. Musieť vydebatovať s ňou. Ja verím, že pani ministerka využije príležitosť svojho odvolávania na naozajstné spropagovanie toho, že aký je rozdiel medzi podporovaním takých brakov kultúrnych, ako je film Svinia zo štátnych fondov, ako pani Jaurová natáčala film za 500 000 eur dotáciu a chodilo na ňo 978 ľudí do kina. Takže plne sa za ňu postavíme. Ja moja som otázka, rád... Moja otázka chcela ale znieť inak, že 180 000 občanov petícia a teraz nepoďme do toho, tie podpisy sa preverujú, ale aj keď uznáme, že tam bude, ja neviem, 5-10% neplatných alebo vtipných podpisov, tak stále je to viac, ako sa nás získala vo voľbách. Žiadna miera sebareflexie alebo aspoň trocha autokorekcie. Snad nebudeme robiť podpisové akcie na to, kto mal odstúpiť. Ak urobíme my podpisovú akciu na pána Šimečku, že či má odstúpiť spod predsedu parlamentu, tak volá sa to demokracia. No, petícia sa volá demokracia. No, a demokracia je postavená na voľbách. To znamená, že pani Šimkovičovi je zodpovedná za jednu vec, či bude naplňať volebný program. 90% ľudí nemalo rado predošlú vládu. 90, to sú milióny ľudí, ktorí 10% im ukazovali popularitu. Niekto ich konfrontoval s tým, že by mali odísť. To znamená, sú tu demokratické voľby a mňa vôbec nezaujíma teraz, ak pôjdeme cestou, že si ideme navzájom robiť petície, no tak kľudne my môžeme robiť petíciu na odstúpenie pána Šimečku. No, petícia na jeho podporu má 8 000 podpisov a petícia za jej odvolanie má 180 000 podpisov. Chcel som iba povedať, spadol vám port, ale už končíme. Chcel som iba povedať, že súčasťou demokracie nie sú len voľby, ale aj právo na protesty, zhromažďovanie sa a vyjadrovanie slobodného názoru v petíciách. A práve preto ja si neviem predstaviť, že by sme urobili to, čo oni urobili Ficovi, že šiel na protest a zobrali ho na policajnú stanicu. Ktorý bol ale počas núdzového stavu, to treba dodať. Podpredseda vlády a minister životného prostredia Tomáš Taraba, ďakujem. Ďakujem pekne. A to isté platí aj predsedovi poslaneckého klubu Slovensko Michalovi Šipošovi. Ďakujem peknú nedeľu. No a vám ďakujem za pozornosť. Prežite ešte pekný zvyšok nedele. Dovidenia.